Vítajte pri 12. vydaní Book Club News. Je piatok a nám sa vôbec, ale vôbec nič nechce. Je tu malé lásky čas a my nevydávame žiadne nové knihy, len dotláčame Mechanického princa. K Vianociam sme si pre vás pripravili tieto ňuňu vymalovankové pohľadnico obáločky. Maj a jún budú fakt veľké, lebo vydavateľstvo Slovart oslavuje 25 rokov a budeme mať kopec súťaží v knihkupectvách. A čo to vlastne vydávame? No všeličo, kroniky Nárnie, kompletného stoparovho sprievodcu, ktorý bude na 1040 strán. Pipi. Pipi Lúpančuk. A decká, nezabudnite, v nedeľu je deň matiek. Kúpte máme kvet. Ale jaký kvet? Kúpie knihu, kvet je uschne vo váze. A viete, ježiš, to čo ten blesk zase? Vypni ten blesk! A keď sme robili túto výstavku, tak sme si uvedomili, že tento rok vydáme samé farebné knižky. Nerátame do tlače, ale len jedna čierna. Budúci týždeň budú Book Club News možno z Prahy, pretože tam ideme na veľtrh, ale... Ale možno aj nebudú, keď sa nám to nepodarí skoordinovať. Ak máte nejakú otázku, tak nám pošlite snap alebo nám pošlite mail a my vám možno v budúcom vydaní Book Club News odpovieme. Možno. To bolo na dnes všetko a ak Boh dá a Praha dá a cesty dajú, tak sa vidíme o týždeň. Čaute. Čaute.